Čaute, matrajďáci, vitajte na Liptove. Ešte pred chvíľočkou by som vás bol pozdravil s tým, že máme pekný jesenný deň, síce nám nesvieti slniečko, ale deň, ktorý sa dal perfektne užiť v sedle motorky, a kým som vytiahol kameru, tak mi začalo aj pršať. Nejako mi to však neskazí dobrú náladu, ktorú mám z toho, že som dnes jazdil celý deň na tejto motorke, o ktorej ste možno ani len nepočuli. Nebol zas okolo nej až taký veľký rozruch. Za mnou už stojí veľmi pekný Scrambler, ktorý nesie logo značky Java. Nedávno som testoval Adventuru Java RVM 500 a toto je vlastne jej ďalší súrodenec, ktorý prišiel do ponuky s označením RVM 500 Scrambler. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. Ak chcete, pozrite si aj to video, ktoré vám nalinkujem. Tam som toho povedal dosť o tom, ako tá spolupráca vlastne českej Javy a firmy RVM v Argentíne vznikla. V skratke len poviem, že motorka, na ktorú sa pozeráme, je vlastne vyrobená v Číne a na vývoji tej motorky sa podielalo viacero firiem, aj čínskych, aj teda argentínska firma RVM. A čo sa týka Javy, tá vlastne importuje tieto motorky na európsky trh a potom vlastne ich označí v podstate svojim logom Java a predáva ich pod svojou obchodnou značkou. Java 500 Scrambler je motorka dizajnovo postavená, dovolím si tvrdiť úplne presne, pre dnešnú dobu a pre európskeho zákazníka, tak ako názov napovedá, je to Scrambler, takže je to naháč, ktorý má istú dávku retrolúku a navyše trošku vyššie zdvihy a trošku zameranie do terénu. Takže jeho cieľová destinácia bude mesto, jazdenie na motorke po cestách a prípadne nejaký ten ľahší terén. Poďme ale za radom si pozrieť na to, čo nájdeme vo výbave tejto motorky. Nie je toho naozaj málo. Motor ide o radový dvojválec, ktorý má udávaný výkon nejakých až 35 kW, alebo teda vždy do 35 kW. Ak budem čerpať priamo z webu výrobcu Java v Českej republike, tak ten výkon je naladený o 1 kW nižšie, ako má ten Adventure model. Takže je to 31,5 kW a 40,5 Nm. Nájdeme tu podvozok, ktorý dodala značka Keep, takže vpredu je to upside down vidlica, zdvih je 180 mm a vidlica je bez možnosti nastavenia. Ak sa posunieme, čo sa týka podvozku dozadu, tak tu je naozaj chuťovečka. V tomto segmente netradičná jednoramenná kyvná vidlica s letmo zaveseným zadným kolesom, dizajnovo vynikajúco spracované a k tomu vpredu aj vzadu nájdeme vlastne vypletané kolesá a kront s vonkajším výpletom, takže sa dajú použiť bezdušové pneumatiky. Perfektná vecička. Samozrejme, motorku potrebujeme aj zabrzdiť a o to sa postarala japonská firma Nissin. Máme tu dvojicu kotúčov. Od tejto firmy je aj brzdič a super vec je, že páčka je nastaviteľná. Čo sa týka motora, spomínal som tie parametre, ale spomeniem aj ďalšiu vecičku. Veľmi pekne spracovaný výfuk, ktorý je síce vedený pod motorom, ale máme tu od výrobcu aspoň nejaký ten kryt. Keďže sa bavíme, že Scrambler nie je vyslovene, že enduro, tak mi to vedenie pod výfuk, teda výfuku pod motorom nevadí. Musím však pochváliť koncovku, ktorá je veľmi pekne dizajnovo spracovaná, rozdelená na dve a vďaka tomu pekne odkrýva pohľad na to letmo zavesené koleso. Vzadu máme takto z jednej strany zavesený blatník, ktorý drží zároveň aj ŠPZ-ku. Čo sa týka výbavy, nájdeme tu samozrejme ABS-ko, ktoré je povinné, ale super vecička je, že ABS-ko má možnosť vypnutia a to ako na zadnom, tak aj na obidvoch kolesách, takže super vec. Ja som v teste RVM 500 Adventúrky hovoril, že ABS-ko vypínateľné nie je. Ten model, ktorý som ja testoval vtedy, bol predprodukčný a tam tá možnosť nebola. Tak len chcem teraz uviesť veci na pravú mieru, že aktuálne predávané aj tie Adventúry, aj Scramblery na našom trhu už majú takúto možnosť vypnutia ABS-ka, či už na zadku, alebo dokonca na obidvoch kolesách. Z ďalšej výbavy spomeniem osvetlenie, plnohodnotné LED svietenie, vrátane denného svietenia vpredu, vzadu, samozrejmosťou sú aj LEDkové smerovky. Scrambler na rozdiel od Adventúry má plne farebnú TFT prístrojovku, ktorá vyzerá fajn, má pekný tvar a má možnosť teda toho nastavenia. Čo sa týka ovládačov, tie sú úplne jednoduché, úplný základ a samotná prístrojovka sa ovláda tlačítkami na prístrojovke. Tuto z boku nájdeme pekne zakryté USBčko, takže je tu aj možnosť pripojenia si a nabíjania si mobilu.
Čo sa týka nejakých ďalších detailov, musím pochváliť celkové spracovanie. Veľmi pekné sú odliadky, ako napríklad okuliare, držiaky riadidiel, túto kryt svetla, alebo tieto bočné kryty sú z takého pekného lešteného hliníka. Rovnako tento hliník nájdeme v podsedlovej časti. Samotné páčky sú odlievané z hliníku, rovnako radička a rovnako bočný stojan je odlievaný z hliníku, to bolo aj pri tej adventúre rovnako. No a musím pochváliť aj stupačky, ktoré sú zubaté, ako sa na Scrambler patrí, ale majú takúto jednoducho bez náradia odoberateľnú gumu. Takže v prípade jazdy do teréna si veľmi rýchlo tú motorku prispôsobím vlastne na svoje potreby. Samozrejme vám môžem motorku aj naštartovať. Ako vidíte, ovláda sa veľmi dobre, veľmi nízko je umiestnené aj sedadlo. Aj tými nižšími zdvihmi a celkovou konštrukciou tej motorky je to nižšie ako tá Adventura. Ja mám tých 180 cm a môžete si všimnúť, že úplne bez problémov dosiahnem a veľmi dobre s motorkou manipulujem. Zvuk motora typický, radový dvojválec. Pekný bublavý zvuk ide aj z tejto koncovky výfuku. Hmotnosť tohto stroja plne natankovaného s 18-litrovou nádržou je 179 kg, ak sa nemýlim, ak si dobre pamätám. A čo sa týka kolies, zabudol som vlastne spomenúť, že výrobca, čo sa týka týchto komponentov, tak nešetril ani na pneumatikách. Kolesa sú 18 a 17, čo sa týka rozmerov, a obutie dodala Pirelli MT60, takže také ideálne pneumatiky na zameranie toho stroja typu Scrambler. No a môžeme prejsť k tomu, čo vás určite najviac zaujíma, ako Scrambler jazdí. Keď som na ňom vybehol najprv do mesta, javil sa ako typický mestský naháč s 35 kW točivým motorom. Ten motor už trošku poznám, už som ho vyskúšal, takže som mal tie pocity z neho. Vo vyšších otáčkach má také mierne vibrácie, ktoré sa prejavia nejakými vysokofrekvenčnými takými vibráciami, povedzme, že do stupačiek, ale nie je to nič extra rušivé. A v tejto motorke musím povedať, že mi to oveľa menej ako by prekážalo ako na tom cestovnom endure. Motoricky teda veľmi dobré, strihnuté do mesta. Motorka je však oproti adventúrke podľa mňa oveľa lepšie ovládateľná. Je to taký oveľa väčší funbike a typický nahačovský prejav, čo sa týka tej jazdy v meste, alebo potom, keď som vybehol aj mimo mesta do nejakých zákrut. Čo sa týka brzd, tu na nie je čo riešiť. Dva kotúče, Nissin brzdy, nastaviteľná páčka, veľmi dobré dávkovanie, ovládanie naozaj jedným prstom. Podobne veľmi ľahko sa ovládá aj spojka, ale to som spomínal asi aj pri adventúre. Ten posed je taký typický, nahačovský, uhol kolien nie je podľa mňa až taký veľmi ostrý vzhľadom na to, ako nízko mám sedlo. Sedlo inak nie je výškovo nastaviteľné, ale je skôr umiestnené nižšie, takže na svoje si prídu aj jazdci nižšieho vzrastu. Čo sa týka potom nejakého terénu, samozrejme, že sa bavíme o Scrambleri, takže som nemohol vlastne vynechať aj nejakú tú poľnú cestu alebo nejakú šatolinku. Vybehol som si aj na Veľký Šturec a musím povedať, že som bol veľmi príjemne prekvapený. V prvom rade možnosťou vypnutia teda ABS-ka, keďže som predtým testoval to RVM-ko a som si myslel, že táto možnosť tu nebude, takže to chválim. Hneď som si vypol ABS-ko na zadnom kolese, na tom predku som si ho nechal. Tam to nie je také rušivé, až tak mi to neprekáža a môže to tomu jazdcovi pomôcť. Ale ten zadok výrazne zvyšuje ten fun faktor tej jazdy. Ako vravím, keďže tá motorka je menšia, kompaktnejšia a ľahšia ako tá Adventura, tak mi vynikajúco sadla do rúk. Nebude to žiadne extra enduro, ale ako si môžete všimnúť, tak aj postoj v stupačkách je celkom fajn. Motorka je štíhla v oblasti kolien a riaditka sú pomerne vysoké, aj keď sú dosť sklopené na jazdca. Veľmi dobre sa mi jazdilo na tom takým tým štýlom plochodrážnym. Bavíme sa, že je to Scrambler, ale podľa mňa by to mohlo byť aj že flat track. Aj tie pneumatiky tomu trošku nasvedčujú. Na tých šotolinových cestičkách toho Šturca som vedel si krásne driftovať, či už v stupačkách a krúžiť si tam tie
driftovať si na výjazdoch tých nespočetných zákrut tej šotolinovej cestičky, alebo som ju vedel pekne aj prisadnúť a oddriftovať si to ako na plochodrážnej motorke alebo na takom flat tracku veľkoobjemovom, povedzme. Vynikajúca zábava, bol som sám veľmi, veľmi prekvapený a v podstate všetky moje dojmy z tejto motorky prekrylo úplne toto jazdenie na tej šotolinke. Oproti adventúrke je teda najväčšou výhodou určite teda nižšie sedlo, nižšia hmotnosť, lepšia ovládateľnosť a celkovo tým adventúrami prišla ako, ak sa niekto neurazí, tuctové také cestovné enduro pre začiatočníka, vynikajúci entry level bike do toho segmentu cestovných endur, tak Scrambler mi prišiel fakt ako totálny funbike. Čo sa týka podvozku na ceste, niekedy tvrdý, niekedy je viac cítiť tie nerovnosti, tak ako keby športovejšie, tvrdšie naladený, o to lepšie potom bolo na tej šotoline. Ona je dosť vymletá, ten veľký štúrec je dosť vymletý od vody, takže to nie je len hladká šotolinová cesta, kde si ťaháte za plyn, ale veľmi často musíte križovať také tie vymleté cestičky a dosť veľké terénne nerovnosti. A musím povedať, že ten podvozok, napriek tomu, že na tom Scrambleri nemá až také zdvihy, tak to dával veľmi, veľmi, veľmi dobre. Celkovo za mňa veľmi príjemný deň v sedle Scramblera. Musím povedať, že dnes som mal problém to natočiť, lebo skoro všade, kde som sa zastavil, sa pristavili ľudia. Je to asi 5-6 ľudí, čo sa dnes pri mne pristavilo, že čo to je za motorka, ako dobre vyzerá, že to je Java a tak ďalej, so všetkými týmito otázkami. Takže samotná motorka na seba neskutočne púta pozornosť a aj preto som si musel nájsť takéto tiché miestečko, kde som vlastne mohol toto video natočiť. A ja sám som si fakt akože dobre zajazdil v sedle tohto stroja. Podľa mňa je to fakt zábavne veľmi dobre postavená motorka. Väčší funbike ako vyzerá a pritom ten design a ten cit pre detail je takisto dotiahnutý podľa mňa na veľmi slušnú úroveň. Toľko teda odo mňa o tejto novej Jave. Viem, že kolujú všelijaké názory na to, či by Java niečo také mala robiť, nemala, či by mala stavať vlastné motorky alebo nemala. Ja pevne verím, že toto obdobie, kedy vlastne predáva pod svojou značkou aj modely, ktoré navrhol a vyvinul niekto iný, že je len nejakým prechodným obdobím tejto značky, ale že vďaka tomu sa postupne prepracuje k tomu, aby sa aj vybudovala nejakých novodobých zákazníkov, pretože ľudia túto značku majú radi a postupne sa prepracovala aj k vlastným modelom. Takže ja nie som úplným hejterom a čo sa týka týchto motoriek, tak sa na nich pozerám ako na motorku každú inú. V prípade tej Javy indickej som to bral tak, že je to Java a že je to totálne retro a že je tam brutálna inšpirácia tými modelmi z histórie, podobne je na tom ten perák. Ale čo sa týka týchto RVM-iek, tak sa na nich pozerám ako na normálne, moderné motorky, ktoré sa snažia postaviť, čo sa týka konkurencie, hociakej dnešnej motorke, či už japonskej alebo európskej. Keď sme pri tom, tak musím povedať, že Java si aj v prípade Scramblera dosť verí tou cenovkou. Cenovka je 6890 eur, čo nie je zrovna málo v tomto segmente. Na druhej strane má tam dosť veľa konkurentov, ktorí sú aj cenovo nižšie. Takže bude to mať zaujímavé. Treba povedať, že takúto jednoramennú kývku alebo kolesa s vonkajším vypletom len ťažko budeš u nejakej konkurencie hľadať. Toľko teda odo mňa o tejto zaujímavej motorečke. Ja idem ešte využívať pekný čas, keďže mi prestalo aj pršať a idem si ešte dobre zajazdiť. No a my sa vidíme na cestách, našich testoch na webe motorajd.sk. Pozdravujem vás, Avia, majte sa pekne. Čauko.